Čaute ľudia, dneska si ideme zahrať po prvý raz hardcore. Spavnili sme sa hneď vo vesnici, čo je super. Tu hneď máme džunglu. Mne sa seká, neviem proč. Bro, dobre, ideme si naťažiť drevo. Zanechajte like, odber, toto bude nová hardcore séria. Budem snažiť sa tu o veľa vecí. Kto ma strká? Načižeme si nejaké drevo. A pôjdeme sa si preskúmať svet. Ahoj, golem. Tam je portál? Idem sa tam pozrieť. Bro, kto chce sít? Tak zanechajte like, odber, napíšte komentár. A v druhom dieli, keď dáme 100 odberateľov, lebo sa vážne blížime k 100 odberateľov. Koľko? 3 obsidiany. Tak mne treba akurát že jedno železo. Super. Vezmeme si toto. Dáme si raz, 2, 3, 4. Na kýbl s vodou. Zabijeme si pár ovec. Počkať, ja môžem zabiť Iron Golema. Ale neviem, či sa to platí. Nie, neoplatí sa to. Isté teraz do nedru. Na čo si nastavujem spam point, keď hrajem. Kto nevie, čo to je ultra hardcore, je to o tom, že keď zamriete, tak ste prišli o váš celý svet. O tom to je. Kto chce seed? Čakajte, musím dať lomeno seed. Tu máte vľavo dole seed a preskúmajte si ten svet v kreatív alebo jak chcete. Chcem spraviť jedlo. Nechajte like, odber. Jakým tu zabijem toto? Bro, ten strom mi tu zavádza. Prečo nezabijem sekeru? OK. Tam je tohle. Idem tam.
Potom ťa čaká smrť. Nie, nezabijeme ho. Na poušny sa bude hodiť. Tu je čestka. Spravíme si vlastný dom. Koně. Spravím si, zabijem ich. Prepáčte, ale potrebujem kožu. Bro, dropujte koži. Yes. Prepáčte, že som mal zapnuté hitboxy. Bro, keď ja nebudem na teba, tak ty budeš mŕtvý. No. Neviem, prečo som ich zabil. Tak ideme do, neviem, akého domu zatiaľ. Zatiaľ sa ubytujem v tom. Bývať v tom baráčku. Tu si dám spawn point. Na čo furt rozprávam o tom spawn pointe? Tu si vykraftím. OK. To pôjdem kúpať. Toto videjko bude končiť, dokým si nedám aspoň kamenné veci. V ďalšom dieli budem. Skúsim dajak ten nether portál postaviť. Ale nie, postavím si vlastný barák. A potom keď tak si ho zničím. Dobre, máme dosť. Bro. Tuto postel si zoberiem. To ten craftek si zoberiem aj tú častu. Aj dvere. Ja mu tu celý dom rozbijem. Typek, čo tu býva, bude podľa mňa zombík. Schody mu zobereme. Ja si dom postavím tak kde. Kde tak by som si mohol postaviť dom? Tu tak? Nie. Tu
No tak, ale prv sa idem vysť. Počkaj, idem... Tak si počkáme. Čo už je noc? Bro, čo to je? Chcem spať. Halo, no tak sa aspoň najem. No už môžem spať, konečne. Dobré ráno. Tu máme drevo. Ja som... Aha, hej, zobral som krafťák. Počkať. Ja musím si poďalšie drevo. S tým radšej nebudem ničiť drevo. Bro, mne treba dosť dreva, akože, na podlahu. Ja sa spravím taký malý baráček. Bro. Mal som aj jeden prvý YouTube kanál, ale o tom som už rozprával, sa mi zdá. Hej. Bro. Čo čumíš? Čo chceš odo mňa? Jaj, ty toto chceš? Počkaj. Tu máš pšenicu. Bro, ty si drahý. Toku zmenším. Toto zničím. No a to je posledné drevo. Poďte tu. No, prvá úloha je splnená a to je spraviť si barák. Počkať. Aha, OK. Tak to bude úplne mini. Bro. Ja to spravím dieru. A ľudia sa mi na Instagrame pýtali, že či som Slovák alebo Čech. Som Slovák, ale baví ma čeština. Sa ju učím, tak preto som v minulom videu toto hovoril po česky. Potrebujeme veľa kámeňov.
OK, to nám bude stačiť. Teraz si zoberieme hlínu. Ja som Maďar. Ja som sa zapálil. A my... Ja musím ničiť rukou. Sa vám ozvem. Konečne som to zničil. Pro mňa to už nebaví. Tak, tu si dáme strechu. To bude len taký malý útulný baráček. To nevyzerá jak barák. No tak to som pokašľal. Tak dajak. A... Toto. No a tu som si takto utulnil. A teraz ideme si po dve kamene. No, počkať. Ja si vykraftím rovno kamenné nástroje. Sekeru. Beru. Ideme na... To vyzerá jak dáka. Jak dáka jaskyňa, bro. Ideme na drevo, na drevo. V tom videu, čo teraz točím, som chcel dosiahnuť kamenné nástroje a dom. Dom máme a už iba kamenné nástroje. A nejakú farmu. Ešte. Ja sa snažím sa zlepšovať počas toho, jak nenatáčam. Tak no. Počkaj, kde som si stal drevo. OK, teraz si spravíme. Tak, spravíme si kamenný klumpáč. A ideme sa vyspať, lebo kamenná sekera je proste to je najlepšia sekera. No nie, sekery sú lepšie než meče. To si musíte zapamätať. Čau. Si možno kúpim. Nikomu to nehovorte. To som nebol ja. Ahojte, pán sused. Dúfam, že vám to nevadí, že vám ukradnem kameň. Ja sa aj tak potom odsťahujem. Počujete ma? Dobre, mám 14, si vykraftím pec a tam si dám vypiť nejaké jídlo. Tak toto si dáme, na kde si dáme pec? Tu si dáme uhlie a toto asi idem vykraftiť.
si vykraftím just plate. Okay. Dáme si toto. Rozmýšľam. Ja vážne idem zabiť toho. Buď si vykraftím štít toho fešaka. Len sa idem ešte pozrieť do domov, či tu není čestka, či tam není jeden. Oni upgradeli vesnicu? To sú nové domy. Taký dom tu nebol. Kedy? Aha, ty chováš vlnu, tak si to kúp sám, bro tu žobra. Moje mentality. Nechcíte ma naštvať. Hele, krávy. Ja sa pozrieť tu. Tu nie je nič. Na jedlo sa musíme vybrať. Tak v tom nám stačilo asi len toto. V ďalšom videu sa bude zase ultra hardcore. Tu som sa už pozeral, ne? 8. No nic. Tu česka nebude. Tu som bol, tu som z neho čerpal. Nemám inú možnosť. Kde si? Ja sa ho nebojím. No prosím. Yes. Mám aj na štít. Let's go. Prepáč. A jeden golem. Počkaj tu. Tu bude tvoja hrobka.
to bude asi pre dnešné video všetko. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa dopozerali až na koniec. Idem si vykraftiť kýbl. A uvidíme sa v ďalšom videu.